roka. Klienti tam nájdú atrakcie vytvorené podľa najnovších svetových trendov. Bazény meniace sa na divokú rieku, či vodné delá s chrličmi alebo vodnými tryskami. Pre plavcov je vhodný vonkajší plavecký bazén. Medzi nezabudnutelné zážitky patrí movie tobogán a kamikadze tobogán s odvážne strmým sklonom. Vnútorná časť areálu je určená najmä priaznivcom wellnessu. Klienti môžu na seba nechať pôsobiť termálnu vodu v červenom a ľudovom bazéne, alebo sa ponoriť do výrivky a tak zabudnúť na všetky starosti. Pocit bezstarostnosti umocní bylinková parná sauna. Orientálna masážna procedúra Ajurvéda, sauna Rasul s bahennými zábalmi napríklad z minerálov z mŕtvého mora alebo morský hriaz. Vitálny svet v spa a akvaparku je skrátka jedinečným na skutočné vychutnávanie si relaxu i regeneráciu organizmu. K nerušenému pobytu prispejú aj moderne zariadené pohodlné izby v liečebnom dome Veľká Fatra. Hotelový komplex spĺňa tie najvyššie kritéria i pre najnáročnejších klientov. Súčasťou hotela je kontinentálna kuchyňa, servírovaná formou švédskych stolov. Medzi špeciality kuchyne patria napríklad jedlá z diviny, flambované jedlá či špeciality z morských rýb. Kuchyňa ponúka vegetariánsku či diétnu stravu, pripravenú podľa špeciálnych požiadaviek klienta. Na záver príjemne stráveného dňa si môže klient posedieť s priateľmi alebo si zatancovať v bare hotela Veľká Fatra. Mestečko Turčianske Teplice navštevuje mnoho umelcov a atraktívnych hostí. A tak voľnú chvíľu klientom spríjemnia zaujímavé koncerty ľudovej, klasickej či populárnej hudby alebo estrádne či divadelné predstavenia. Do kúpeľov Turčianske Teplice sa oplatí prísť v každom ročnom období. Rozihrané leto býva v znamení koncertov a vodných atrakcií v areáli Spa a Aquapark. Na jeseň je lákadlom najmä kúpeľný park s možnosťou zahrať si petank, minigolf, previesť sa na kolieskových korčuliach alebo len tak sa prejsť či si s priateľmi posedieť na lavičke. V parku sa nachádzajú vzácne a staré stromy, ktoré dodajú človeku energiu a pôsobia ozdravujúco. Kúpele Turčianske Teplice sú nádherné aj v období vianočných sviatkov a Silvestra. Vianočná výzdoba, príjemná atmosféra či atraktívna súťaž psích záprahov iba umocňujú náladu sviatkov, pokoja a lásky. Zima v Turci býva dlhá, ale nádherná. Zimné športy si môžu klienti užiť od decembra až do marca.
Nedaleko kúpeľov sa nachádzajú vyhlásené lyžiarske strediská ako Martinské hole, Jasenská dolina či Snowland Valča. Tie ponúkajú všetky druhy zimných športov i pre tých najnáročnejších návštevníkov. A na jar sa opäť celá príroda prebudí. Malebné prostredie Horného Turca je možné si prezrieť pešo, na bicykli, z konského chrbta i z vtáčej perspektívy. Navštívte kúpele Turčianske Teplice a nechajte na seba pôsobiť zázračnú vodu zo srdca Európy. Profesionálne kúpeľné služby ocenené 4 certifikátmi kvality HCCP, IVA, ISO a Europe Spa Med sú zárukou, že sa váš zdravotný stav zlepší a načerpáte mnoho síl do každodenného života.